Prečo sme zastavili tu? A čo robíme v lese? Som voľný? Ešte budeš potrebovať toto. Čo to je? Falošný pas a letenka. Neviem, čo mám povedať. Dúfam, že už o tebe nebudem počuť. To môžeme zariadiť. Sára. Štangelová. Pre teba stále agentka Štangelová. Počkajte, agentka Štangelová. To, čo som predtým povedal... Je minulosťou. Nebudeme to rozmazávať. Však? Vlastne, vravel som si... Ste veľmi krásna žena. Čo keby? Som ťa hneď teraz zatkla a rozmyslela si to? OK, fajn, kľud. Ste veľmi správna žena. Viem. A teraz už bež. Kým si to naozaj nerozmyslím. Už som na ceste. Snažím sa vyhnúť problémom, veď viete. Aj keď mi to moc nejde. A Patrik? Polepši sa. Polepším. A agentka Štangelová. Dávajte na seba pozor. Mojou prácou je dávať na ľudí pozor. Nebojte sa mu. Patrik sa z toho lesa už nikdy nedostal. Napadol ho medveď. Nikdy na neho nezabudnem.